Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. V tomto videu si prejdeme level s menom Obrana lesnej dedinky. Ochraň vidiečanov pred ogrami. Argumenty, základná syntax reťazce. Not a problem. Ciele vidiečania musia prežiť. Umiestni myš na miesto, ktorého súradnice X a Y chce zistiť. Stavať ploty už vieme, dokonca vieme už stavať aj ohnivé pasce. Vtedy použijeme reťazec menom Firetrap. Tak máme ochraniť vidiečanov stavbou dvoch plotov. Prvý plot postavíme tu, na súradniciach 40-52. To je stĺpec, 52 to je riadok. Takže máme tu metódu build xy s tromi argumentami, jedným reťazcom a dvomi číslami. Postavíme ešte plot v dolnej časti 40-20. Dúfam, že som to číslo dobre videl. Spustiť. Hotovo. Lesná dedinka je bezpečná pred ogrami. Končím túto krátku opakovaciu lekciu, kde sme si zopakovali prácu s metodou build xy, ktorá má tri argumenty, jeden reťazec a dve čísla, ktoré udávajú stĺpec a riadok. A ten reťazec môže byť buď plot, alebo ohnivá pasca.